Vážení priatelia humoru a srandy, dnes spolu navštívime zaujímavú prednášku týkajúcu sa humoru v tanci spojenú s demonstrovaním ukážok v praxi. Podujatie pripravilo Združenie Všetečníci, ktoré vzniklo na základe starej túžby prezentovať interné fóriky na pódiu. Iniciátorom Všetečníkov je tuto Janči Všetečka, ktorý bol dlhé roky solistom v Polene, a keď vlastne aktívne skončil v súbore, tak cítil ďalej nutkanie robiť humor na javisku. A nejak, áno, to je on, nejak sme sa mu pripletli do cesty a dovtedy do nás rýpal, kým sme sa s ním nestretli a nezačali sme takto vymýšľať. Zatiaľ ideme tempom jedno nové číslo za približne rok a pol a snažíme sa toto tempo zrýchliť. O čo vlastne ide? Vedecké kapacity v oblasti humoru v tanci sa zhodli, že o danej problematike sa vôbec nehovorí, či už vo vedeckých krúhoch, to bôžne pred odbornou verejnosťou. A tak zorganizovali podujatie v honosnej budove na nábreží Dunaja, kde sa tomuto fenoménu svojimi príspevkami venovali viacerí samozvaní odborníci. Pod názvom Všetečníci sa ukrýva folklórna skupina o 3 členoch, menovite Mudr Jan Všetečka, MGR Art Stanislav Marišler, Art D a PHDR Maroš Červená. Všetko sú to bývalí členovia popredných folklórnych súborov, ktorí sa venujú netradičnému spracovaniu scénického folklóru v duchu čím vtipnejšie, tým vtipnejšie. Na úvod večera bolo potrebné divákom ozrejmiť, čo to vlastne smiech je a ako vzniká. Ako uviedol prednášajúci hosť inžinier Zdeno Jašek, za prijatie podnetu na vtip sú zodpovedné tzv. Chechtavé receptory, ktoré sú rozmiestnené po celom tele, častokrát koncentrované v oblasti podpazušia. Podnet na smiech potom prechádza po centrálnej chechtavej sústave až do tzv. Predného rehotného laloku. Z predného rehotného laloku nám mnoho impulzov prenikne do tzv. Humornej žľazy s vnútorným vylučovaním. Bližšie, aby som to ukázal, ktoré sa nachádza tuto niekde. Kolega, vy ju máte vzdúhrenú, alebo čo? V tejto humornej žľaze s vnútorným vylučovaním sa nachádzajú tzv. Humorné šťavy, ktoré keď sa vylúčia, tak podráždia pochechulové svalstvo, ktoré potom sťahuje rehotnicu a pôsobí na plúca. Tieto plúca pod tlakom rehotnice začínajú vydávať krátke, ale... Ako vidieť, smiech nedokázal zadržať figurant a dokonca ani kameraman, ktorému sa počas prednášky vylúčilo veľa humorných šťav, až neudržal kameru a pokazil záber. Všetečníci spracovávajú rôzne témy. Scénka Na Pánske je vlastne odborné školenie pre pandúrov, ktorí majú problémy s poddanými. Naučí vás presvedčivému prejavu a prezentácii, poučí vás o pracovnej morálke a motivácii a pomôže získať rešpekt v komunikácii s poddanými. Tá prebieha prostredníctvom biča, ktorý patrí medzi donúcovacie prostriedky ľudového typu. Ukážme si napríklad techniku nadzvukového biča, ktorá umožňuje pandúrovi napráskať si dopredu, čo umožňuje riešiť aj zdanlivo neriešiteľné situácie, kedy sa poddaní ulievajú v neprítomnosti pandúra. Všetečníkom prišli na pomoc viaceré spriaznené súbory. Súbor Poleno svojím poňatím tanečného humoru priamo inicioval vznik Všetečníkov. Zahraniční hostia, súbory Kunovian z Uherského Hradišťa a Chlastáš z Brna divakom predvedli pradávny írsky WC Dance, ktorý vznikol z jednoduchej a prirodzenej ľudskej potreby. Až o niekoľko storočí ho preslavil Michael Flatley so skupinou Riverdance, ktorý však iba kopíruje solistu zo súboru Chlastáš z Brna. Divadlo Heineken Tower Stage bolo vypredané už 2 týždne pred predstavením. Zaujímalo ma však, čo by sa stalo, keby nikto neprišiel. Ako je možné vypredať divadlo bez akejkoľvek mediálnej podpory? Nebáli ste sa ísť do takého rizika? Práve, že sme sa báli a tento program začínal tak, že ja som vypočítal, keďže sme traja, tak som vypočítal na osobu, koľko budeme platiť z vlastného vrecka, keď to nevyjde. Každý zvážil tú sumu a potom sme si povedali, že investujeme do svojho hobby a spravíme to aj za cenu takýchto nákladov. No, nečakali sme, že za 2 týždne bolo vypredané a vlastne nedošlo k tomu, že budeme musieť nejak veľmi hlboko načierať do vreciek. Vidím, že máte na Facebooku veľa kamarátov, takže ste vlastne na svojich známych dobre zarobili, či? Kúpili sme bagety a sme fakt na nule. O potlesky na záver nebola núdza. Záverečnú fotografiu na konci museli niekoľkokrát opakovať a dokonca sa objavili aj malé dary.